tried so hard and got so far. In the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all. In the end, it doesn't even matter. Добрий день, вітам вас на Люксембурзького красного міста. Моє ім'я є Анвар. Хотів би вам понукнути історичне, туристичне, красне місто Люксембургу. Йдемо далі, спolu будемо подивитися з красного історичного, туристичного міста Люксембургу. Місто Люксембург є головне місто малого штату Люксембургу, який знаходиться в Западній Європі. Люксембург сусідує з бельгійським, французьким та німецьким. Місто Люксембург має приблизно 135 тисяч обивателів, а є одним з найбагатших міст на світі. Говориться тут трьома язиками – люксембуржщина, німчина та французщина. Začneme z tohoto pamiatniku. Je to socha pozlatená bronzová postava ženy. Drží v vyťahnutých rukách. Neviem, ako sa to povie po slovensky. Napíšte mi dole na komentáru. Okrem toho sú tieto dva figury, ktoré symbolizujú zranených vojakov. Та jedna ležiaca postava, та друга сидяча постава, že tá sediaca postava svojej spolubojovníkovi ukazuje rešpekt a hrdinstvo. Tento pamiatnik vznikol na pamiatku tých Luxemburčanov, ktorí dobrovoľne zapojili do spojenických armády počas Prvej svetovej vojny. Bola slavnostne postavená v roku 1923. A počas druhej svetovej vojny v roku 1940 bola odstranená nemeckou okupáciou. A späť ho medzi roku 1984 a 1985 niektoré nájdené časti dali dohromady a naspäť ho postavili na tomto mieste. A v súčasnej dobe je silný symbol luxemburskej slobody, odolnosti a národnej identity. За то, že Luxemburg je jedna ekonomická silná krajina, vďaka tomu majú sídlo svetový známe medzinárodné finančné spoločnosti.
Mesto má bezplatnú verejnú dopravnu, autobusy, električky aj vlaky. Sú pre všetkých cestujúcich úplne zadarmo. Takže môžete jazdiť koľko chcete a kde chcete. Luxemburg je dôležitý centrum Európskej únie. Nachádza sa tu súdny dvor Európskej únie, Európska investičná banka a zároveň niektoré ďalšie európske inštitúcie. Pozrite sa, toto z mojej ľavej strany sú také krásne veci, také farebné, zlato pofarbené, ale neviem ako sa volá po slovensky. Je to strašne krásne mesto a preto chodia tu z celého sveta, z rôznych krajinách veľa turistov. Životná úroveň v Luxemburgu je vysoká, vďaka tomu žijú tu spokojne a je to krajina jedna najbezpečnejšia krajina sveta. Žijú v tomto meste 70% cudzincov, ktorí prišli z okolitých krajinách Francúzska, Nemecka, Belgická. Pozrite sa, je to krásny panoramatický výhľad na trošku neskôr pôjdeme tam, z dola budem vám ukázať. Drahí priatelia, ospravedlňujem sa za moju slovenčinu, lebo slovenčina nie je moja materská jazyk. A z druhej strany, ja som už dlhodobo preč do Slovenska, takže trošku som aj zabudol po slovensky, takže budem sa snažiť naspäť moja slovenčina updatovať. Je to moja prvá video na YouTube, takže budem sa vás poprosiť podporovať so subscribeom. Je to luxemburská vlajka a tam je ohnisko. Je to pamiatka na tých Luxemburčanov, ktorí bojovali za svoju vlast proti nemeckú okupáciu počas druhej svetovej vojny. Je to druhá časť luxemburského mesta. V tomto meste sú väčšina obchodný centrum a obchody s rôznymi značkami a takto podobne. Ale dnes je tu sviatok, takže všetky obchody sú zatvorené. Už budem pomalu ukončiť z mojej prvý časť luxemburského videa. Takže nasledujúci video bude Petrius a Adolf Bruka
мост Адольфа, а так далі історичні, туристичні міста. Будемо з вами лучити. Takže uvidíme sa na budúci videa. Čaute.